Predierame sa džungľou alebo sme na mieste, kde ľudská noha stovky rokov ani nevkročila? Omyl. Sme len kúsok od civilizácie. V Dolnom Kubíne, na mieste, kadiaľ každý z nás možno denne prechádza. Takúto nepreniknuteľnú džungľu z tohto aj iných neudržiavaných miest urobila Falopia japonica, pohankovec japonský, známy aj ako krídlatka, ktorý sa považuje za nepôvodný invázny druh rastliny. Nové nepôvodné druhy sú väčšinou druhy, ktoré sú veľmi agresívne, pokiaľ ide o ich rozširovanie. Majú veľmi dobré schopnosti rozširovania, šíria sa alebo rozširujú nielen podzemnými časťami, ale produkujú aj množstvo semien, ktoré majú veľkú klíčivosť a klíčia aj po mnohých a mnohých rokoch. Pohankovec prišiel k nám z východnej Ázie a dobre sa mu darí pri vodných tokoch, na opustených plochách, skládkach či popri cestách. V ázijských reštauráciách však ponúkajú aj krídlatkový džem, krídlatku na indický spôsob či krém brilé s krídlatkou. Problémom je ale prakticky nekontrolovateľné rozširovanie krídlatky alebo pohankovca. Za mesiac totiž podrastie aj o meter a jeho silné stonky nemajú problém prerásť aj asfalt či kanalizačné potrubie. Pokúsiť sa zlikvidovať ho môžeme mechanicky alebo chemicky. Tou mechanickou likvidáciou rozumieme predovšetkým nejaké kosenie, orezávanie, vykopávanie, ale aj pasenie alebo orbu. A pri tej chemickej likvidácii sa používajú také plošné postreky alebo aj jednotlivá aplikácia na listy alebo na kvety. Jednoznačne za najúčinnejší spôsob treba označiť predchádzanie šíreniu týchto inváznych druhov. Toto čudo, ktoré vystreľuje semienka do vzdialenosti aj niekoľkých metrov, by sme zase mohli pokojne nájsť aj v kytici z kvetinárstva. Ide však o ďalší invázny rastlinný druh, netýkavku žliaskatú, ktorá dorastá až do 2 metrov a za krátky čas dokáže obsadiť obrovské plochy. Práve v tomto období kvitne zaujímavými tmavo-ružovými kvetmi na rôznych miestach v našom meste. Začiatok jesene je obdobím, keď zaznamenávame výskyt týchto druhov, pretože práve v tomto období nás väčšina z nich upúta svojimi kvetmi. Sú to druhy, ktoré vlastne aj do toho prostredia sa častokrát dostávajú s planením zo záhrad, kde ich mnohí ľudia pestujú ako ozdobné, okrasné druhy alebo ako medonosné druhy. Netýkavka k nám prišla pred viac ako 100 rokmi ako okrasná a medonosná rastlina z Himalají. Na zozname inváznych rastlín sú podľa platnej legislatívy ešte bolševník obrovský, pochádzajúci z Kaukazu, a zlatobyľ kanadská. Medzi nebezpečný invázny druh môžeme zaradiť aj slnečnicu hľuznatú známu ako topinambur, ktorej pravlasťou je Mexiko. Kým na jednej strane môžu tieto invázne druhy vytlačiť z prírody tie pôvodné, na strane druhej ich napríklad farmaceutický priemysel vie využiť na výrobu kvapiek či liekov pre diabetikov.